Vítajte pri sledovaní relácie Košice Retro. Aj dnes sa pozrieme na ľudí a udalosti, ktorí tvorili históriu nášho mesta. Začíname v roku 2004. Možno si spomínate na to, že napríklad pre tedajšieho prezidenta Slovenskej republiky Rudolfa Šustera to bol prelomový deň. Práve 15. júna 2004 sa lúčil so svojou funkciou tu v Košiciach. Prezident Šuster začínal svoju politickú kariéru ako predseda Národnej rady a končí ju ako prezident, podobne ako Ivan Gašparovič. No ja si myslím, že možno sa to stáva tradíciou, že sa predsedovia Národnej rady stanú aj v budúcnosti prezidentmi, lebo príprava je to dobrá. Samozrejme bude od neho závisieť, akým spôsobom bude svoju funkciu plniť. To už je každého osobná vec, ale ja si myslím, že prípravu má dobrú. Vo včerajšom rozlúčkovom prejave vyhlásil, že neľutuje nič z toho, čo v živote urobil. Všetkým, s ktorými spolupracoval, poďakoval. Mám rozpracované niektoré knihy, ktoré chcem dokončiť. Chcel by som ešte raz navštíviť Kanadu, prejsť od jedného konca po druhý, fotografovať si veci, ktoré mám síce sfotografované, ale dneska je lepšia technika. No a dokončiť potom knihu o Kanade. Myslím si, že aj z domácich vecí, ktoré mám rozpracované, určite vznikne kniha aj o mojom pôsobení prezidentskom, pretože sa patrí dať aj o tom výpoveď, samozrejme z môjho subjektívneho hľadiska, ale pritom o tom, čo som zažil a niečo novinári niektorí písali, práve tam im ukážem realitu, čo oni písali a aká bola skutočnosť, keď som nemal šancu reagovať na mnohé veci. Niekedy som ani nechcel, aby som nepoškodil Slovensku v zahraničí, pretože na mnohé veci dostanú reálnu odpoveď, tak ako som to urobil v ultimátu, tak ľudia budú mať realitu, možnosť posúdiť skutočnú, aká bola a nie to, o čom sa vypisovalo, pretože vieme, že tieto médiá často slúžili buď majiteľom, alebo politickým stranám. Teraz je čas povedať pravdu. Bude to akési druhé ultimátum, ale o mojej prezidentskej činnosti. Ex-prezidentovi prináleží 30-tisícový dôchodok. Návrh o jeho zvýšení neprešiel ani legislatívnou radou a rezort o zmene výšky dôchodku v najbližšom období neuvažuje. Malka Sýkorová, Naša. Ako sme mali možnosť vidieť aj počuť a dnes už veľmi dobre vieme, že plány Rudolfa Šustera už nabrali veľmi konkrétnu a reálnu kontúru. Všetci veľmi dobre vieme, že si svoje plány nielen splnil, ale urobil oveľa, oveľa viac. No a my sa presunieme do roku 2009. Neviem, či si pamätáte, ale vtedy sme si vo veľkom menili cestovné pasy kvôli biometrickým údajom. Pasy s jedným biometrickým údajom sa začali vydávať začiatkom minulého roka. Druhým takýmto údajom sa od 22. júna stanú otlačky prstov. Do dátového nosiča bude okrem prvého biometrického údaja, ktorým je podoba tváre, bude vložený aj druhý biometrický údaj, ktorým sú otlačky prstov. Dva plošné odobraté otlačky prstov. Od požiadavky poskytnutia otlačkov prstov sú oslobodené osoby mladšie ako 12 rokov a osoby, od ktorých je nemožné odobrať otlačky prstov. Pasy s biometrickými údajmi vyžaduje nariadenie Európskeho parlamentu a rady. Takéto pasy boli aj jednou z podmienok pre zrušenie víz do Spojených štátov. Z technických dôvodov nebude možné biometrický údaj otlačkov prstov dodatočne vložiť do dátového nosiča už vydanom cestovnom pase s biometriou, pretože dodatočný zásah do dátového nosiča nie je možný. Všetky správne poplatky, ktoré súvisia s vydávaním pasu s dvoma biometrickými údajmi, zostávajú nezmenené. Za vydanie pasu do 30 dní zaplatíte 33 eur. Pokiaľ potrebujete doklad v priebehu 2 dní, zaplatíte o takmer 100 eur viac. Aj dnes sa budeme venovať téme, ktorá rezonovala pred 8 rokmi Košicami a blízkym okolím. Vrátime sa do Nižnej Nišle.
Nedávne povodne a následné zosuvy pôdy v Nižnej Myšli so sebou odnesli vyše 40 domov. Podľa obyvateľov zdevastovanej obce sa z nich zo dňa na deň stala jedna rodina. My sme tam naozaj ako jedna rodina, sú dobré vzťahy. Tí ľudia nám pomáhajú maximálne ako sa dá, sami majú neistotu o svoje domy. Pred rokom presne sme robili komplet rekonštrukciu. Všetky peniaze, ktoré sme s manželom mali, sme do toho investovali. Dom je komplexne zrekonštruovaný ako nový. Tu je rodina, ktorá sa sťahovala pred mesiacom, im spadol vyslovene dom. Oni sú z toho hotoví, ako sa zadlžili a po mesačnom bývaní vlastne sú na ulici. Takže hľadáme istoty. My nepotrebujeme istoty na 3 mesiace alebo na pol roka, ale s nejakou perspektívou. Ľudia, ktorí prišli o svoje domovy, teraz musia bojovať o svoju rodinu. Máme dievčatko z detského domova, ktoré momentálne vrátiť, to je hrozné dačo, ale jednáme teraz s úradmi, aby nám ho jednoducho nevzali. Je v pestúnskej starostlivosti a tým, že sme bezdomovci, máme vážny problém naozaj si to dievčatko udržať, ktoré s nami ostať chce. Od januára je u nás normálne oficiálne zverená do pestúnskej starostlivosti s tým, že perspektívne sme uvažovali aj o adopcii. Je to pomerne veľké dievča, takže sme to nechceli riešiť hneď adopciou a asi sme to mali, no ale tak nedáme, budeme brániť zubami nechtami. V Nižnej Myšli má onedlho maturovať niekoľko študentov. Podľa obyvateľov obce už svoju najväčšiu skúšku dospelosti majú za sebou. Tým, že sami postihnutí, pomáhali postihnutým. Bola to veľká skúška. Ja ako obyvateľka v Nižnej Myšle som na nich hrdá. Ja vás len chcem poprosiť, aby ste nám pomohli. 15 rodín v Nižnej Myšli, ktoré prišli o svoje domovy, nájde čoskoro útočisko v kontajnerovom dome. Ten sa rozoberie na 15 samostatných bytov. S demontážou nevyužívaného domu na Luníku 9 by sa malo začať už dnes. A teraz sa vrátime do roku 2014. Presne pred 4 rokmi, 15. júna, mestskí poslanci rozhodli o vzniku Združenia Košická futbalová aréna. Plány, veľkorysé, realizácia. Akciová spoločnosť Košická futbalová aréna, ktorej vznik dnes poslanci odsúhlasili, má byť založená na dobu neurčitú. Základné imanie spoločnosti bude tvorené peňažným vkladom zakladateľa vo výške 500 000 eur. Mesto sa má na základnom imaní podieľať minimálnym podielom vo výške 55%. Ďalším akcionárom má byť Mestský futbalový klub Košice s podielom 15% a zvyšných 30% môžu využiť iné subjekty, ako napríklad samosprávny kraj. Väčšinový podiel tak ostane mestu. Teraz sme vo fáze, že Košická futbalová arena akciová spoločnosť môže pripraviť súťaž na projekty a na realizačný projekt danej Košickej futbalovej aréne, ale o tom, či sa robiť bude alebo nie a o tom, či sa využije 4-miliónová finančná pomoc od štátu alebo nie, rozhodne už budúce mestské zastupiteľstvo. Teraz sme vytvorili predpoklad na to, že keď budúce mestské zastupiteľstvo povie áno, bude sa môcť futbalový štadión spĺňajúci všetky kritériá v meste Košice stavať. Pokiaľ by mestské zastupiteľstvo povedalo nie, nevyužije sa pomoc štátu. Budúci akcionári môžu do spoločnosti pristúpiť po posúdení predstavenstvom spoločnosti a schválení mestského zastupiteľstva. Podmienkou je, aby sa podieľali na spolufinancovaní pri výstavbe nového futbalového štadióna. Pozemky, na ktorých sa futbalový štadión postaví, sú vo vlastníctve mesta. Košickej futbalovej spoločnosti ich prenajmú za symbolickú cenu. Tak ako Steel Arena oživila Košice. Ja verím, že vznikne aj taký komplex v budúcnosti, ale naozaj je to vec niekoľkých rokov, ktorý znova oživí šport v Košici a možno pritiahne nových investorov, možno vytvorí nové športovo-zábavno-kultúrne centrum, ktoré bude na prospech mesta, ale je to rozhodnutie budúcich mestských zastupiteľstiev. Na výstavbu futbalového štadióna poskytla vláda dotáciu 4 milióny eur. Výška stavebných nákladov je však približne 15 miliónov. Mesto chce preto od vlády pýtať viac. Štadión by mali postaviť neďaleko Blšáku. Rozloha plochy, na ktorej sa bude nachádzať, má výmeru takmer 6 hektárov. Podľa viceprimátora mesta by sa nová sezóna na jeho trávniku mohla odohrať už v roku 2016.
A na záver našej dnešnej relácie sa pozrieme ešte za podujatiami, ktoré zarezonovali napríklad aj v tomto roku. Prvým je Gurmanfest. Poďte sa pozrieť, ako vyzeral pred 3 rokmi. No a druhá reportáž bude o zaujímavom projekte, ktorý ale nezožal veľmi veľký úspech. V Košickom amfiteátri sa pred 2 rokmi premietali zápasy majstrovstiev sveta vo futbale. To je z našej relácie všetko. Ja vám prajem pekný deň a teším sa na stretnutie na budúce. Ak si odmyslíme bezpečnostné záchranné a organizačné zložky, zápas Slovensko-Rusko začalo v hľadisku Košického amfiteátra sledovať presne 19 divákov. Nenechám si už takú príležitosť a vždy sa snažím, aj keď v práci niekedy trošku aspoň jedným očkom pozrieť. Úvodný gol Slovenska, ktorý strelil Vlado Weiss, sledoval v hľadisku fanúšik so slovenským dresom. Som z Islandu a podobne ako Slovensko sme malá krajina. Verím ale, že sa ešte môžeme stretnúť v ďalšej fáze šampionátu. Druhý gól do šatne z kopačky Mareka Hamšíka potešil i diváčku v Košickom hľadisku. Prišla som hlavne kvôli atmosfére na Amfiku, ktorá je teda zaujímavá, lebo tu nie je veľa ľudí, ale tešila som sa hlavne na toto a fanúšička som iba kvôli tomu, že si to vždy rada užijem, tú atmosféru. Organizátor futbalového mestečka, ktorým sú Košické kultúrne centrá, vysvetlil dôvody vstupného, ktoré odradilo mnohých priaznivcov futbalu. Keď sme sa dozvedeli, že je možnosť vysielať zápasy majstrovstiev Európy vo futbale v amfiteátri, tak sme sa spojili so Slovenským futbalovým zväzom, požiadali o licenciu, ktorá jediná umožňuje pri verejných premietaniach a oprávňuje nás vysielať pre záujemcov o tieto stretnutia. S tým boli spojené aj licenčné podmienky priamo od UEFA. Bolo stanovené vstupné vo výške 3,90. Keďže si myslíme, že toto vstupné je vynikajúce pre západnú Európu, ale pre Košičanov sme sa spojili s dodávateľom nápojov a túto cenu sme zmiernili aspoň o jeden nápoj, ktorý dávame gratis. Napriek tomu do hľadiska amfiteátra napokon prišlo približne 30 ľudí. Organizátor aj v prípade postupu našich chlapcov zo skupiny bude veľmi zvažovať o udelení novej licencie. A na záver ešte jedna poznámka. Priemerná mzda v krajine usporiadateľov, teda francúzskej, je 3119 eur, na Slovensku 862. A tak jedno pivo gratis ku vstupenke našim fanúšikom určite prišlo vhod.